No Mária Skare, ja to dneska snedám. Ja normálne si vyzujem ponožky, ovalím si ich kolo krku, ty kokso, zadusím sa s nimi, lebo to tu za pána nejde. Ale sa môžem na to úplne vysrať. To niekto točí. Tak ťa zdravím. Za kamerou je Mário. Určite ma poznáte z jedného videa, ktoré sa teraz takým rýchlým štýlom čo som chcel povedať? Pohľad som zase to dohľa. Tak zdravím, ja som Mário, určite ma poznáte z videa, ktoré sa momentálne teraz koluje po celom internete. Nechcem si nejak vraviť, ale asi sme to dobre dali. Z úplného hovna vzniklo niečo. Chceme poďakovať za závidenia, ktoré toto video má. S tou debilnou stránkou, ktorá nám to kopírovala. Máme skoro, no už nie, už na 200 000 zliadnutí, čo je úplne super. Niekoľko tisíc zdieľaní, čo je... Wow. Proste ja nemám na to čo povedať a môj kolega Terence ako... Máš k tomu čo povedať? Tí buzeranti majú 160 000. 160 000! A my? Ako žebráci? Ja sa silno ospravedlňujem. Ja sa tu snažím poďakovať vám, tí, čo si to video pozreli, čo dali zdieľanie. Hlavne tým, ktorí nám napísali správu. Snažili sme sa odpísať všetkým. Ďakujem tým, ktorí si nás pridali. Je to super. Ďalšia vec, vytvorili sme už Facebookovú stránku, vlastne náš fanpage, a ten je Mario, to pičovské A, to americké a Terence. Tak budeme radi, ak nám tam dáte like, ak to budete zdieľať, až vlastne ľudia o tom vedia, a budeme sa snažiť tie videá tam hádzať a dúfam, že sa vám budú páčiť a zase vás budeme nejak silno zabávať. Ďalšia vec, na YouTube máme channel. Prosím vás tiež, kúknite ho, už by malo byť na tej stránke. Pozrite ten channel, dajte tam odoberanie, až tie videjka, ktoré budú vlastne nové, až ich hneď vidíte. Takže... Dobre, to sa nedá toto ako toto môžu robiť niektorí tí youtuberi, to proste nejde, ja som si to nové musel napísať. Počkaj. Počúvaj, bude nové video cez víkend alebo po víkende, ti cicky normálne sa ti posereš cicky. Bude tam možno jeden člen, neviem, uvidíme. Bude to, dúfam, dobre, ma ruka boli. A určite ho tam zavesíme. Takže... Listočka gamater. Proste oplatí sa točiť nejaké video. Tu kurva nemôžem ani urobiť, ani hovno! Pardon. Takže to vsio. Ešte raz veľké ďakujem za zdieľanie, vážime si to. Čus.